Dobrý deň, vážení zákazníci, dnes vám chcem predstaviť zariadenie Seekot Vision HF220, čo je zariadenie Bluetooth do vozidla. Samotné balenie pozostáva zo samotného zariadenia, autonabíjačky, troch typov držiakov a návodu na osu. A hlavné vlastnosti zariadenia. Toto zariadenie sa od predchádzajúceho zariadenia Seekotu líši v tom, že má väčšie tlačidlá, čo umožňuje rýchle a presné ovládanie a tým je aj vhodnejšie pre staršiu generáciu. Toto zariadenie má OLED displej, ktorý slúži na zobrazovanie telefónnych čísel a kontaktov a pomocou Bluetooth je možné nahranie týchto kontaktov. Toto zariadenie umožňuje vybrať volaný kontakt bez použitia mobilného telefónu. Teraz vlastne môžem zavolať same sebe. Calling 4219-025-30078. Vision power off. Raz ste mohli vidieť aj funkciu textu speech, ktorá vám umožňuje cez reproduktor oznámiť prichádzajúci alebo odchádzajúci hovor. Toto zariadenie má aj funkciu A2DP, ktoré umožňuje prenos a prehranie audiosúborov. Má aj funkciu multipoint, čo zabezpečuje spárovanie dvoch aktívnych a 8 neaktívnych mobilných telefónov. Toto zariadenie má internú pamäť, ktoré dokáže uložiť až 400 kontaktov. Zariadenie handsfree má schopnosť oznámiť vám prichádzajúci hovor. Má aj line-up výstup, ktorý umožňuje pripojenie sluchadiel a autorádia a je tu aj prítomný FM transmitter a vstup pre voľný mikrofón. DSP technológia. Zariadenie Seekot Vision, ktoré sa pomocou držiaka jednoducho uchytí do tejto časti vozidla. Môžete vidieť jeho zväčšené tlačidlá, ktoré slúžia na jednoduché ovládanie. Pozrite, ako jednoducho môžem vytočiť novozvolený kontakt. Takisto môžete vidieť, že vlastne môžem mať stále jednu ruku na volante a neohrozujem tým svoju bezpečnosť. Ďalšie vlastnosti. Tieto tri držiaky zabezpečujú variabilné uchytenie vo vozidle. Zariadenie má zabudovaný reproduktor, batériu, mikrofón, pohotovostný režim zariadenia je 550 hodín a hovoru až 6. A aktualizácia je možná pomocou USB konektora.